Ťažko by nám bolo vymenovať všetky dediny a mestá, odkiaľ zavítali mladí ľudia do Bratislavy, ktorá sa stala v uplynulých dvoch týždňoch živým úľom 10 000 účastníkov stretnutia mládeže na Dunaji. Nuž, vítajte chlapci a dievčatá z Prahy, od Šumavy a Krkonoš, z rovín Hanej a Čiernej Ostravy, od Váhu a Tatier, zo všetkých kútov našej domoviny. Nech je starobilé mesto na Dunaji vaším útulným domovom. Kiež by ste v ňom prežili mnoho radostných chvíľ. Všade možno stretnúť nové tváre. Uzatvárajú sa nové priateľstvá, prehlbujú sa zväzky bratstva českej a slovenskej mládeže. Najlepší z nepreberného počtu účastníkov súťaže tvorivosti mládeže sa zišli na Dunaji, aby rozsievali radosť a náladu. Nepotrebujú koncertné haly, urobia si ich kdekoľvek na voľnom priestranstve. Tanečníci z brněnského súboru Javorina pred vystúpením ešte naposledy si preskúšajú tance. Dievčatá z Gottwaldova už skončili vystúpenie, nuž sa zabávajú ako bezstarostné deti. Veď tieto dni patria plne mladým. Súbory nesúťažia len pred porotami, ale svojim umením sa pochvália aj pred náhodilým obecenstvom na námestí. Účastníkom stretnutia ozaj nič nechýba. Len jedno želanie majú, aby slnko zvíťazilo nad doteraz stále veľmi premenlivým počasím. Otvorenie telovýchovných slávností a prvé vystúpenia cvičencov sa veru začali za pochmúrnej oblohy. No dorastenci predviedli záver svojej skladby už za lepšieho počasia. A tak ostatné cvičenia sa stali skutočnou prehliadkou síly, mladosti a krásy. Cvičná plocha sa zaplnila radmi temer 1600 dorasteniek, ktoré ukázali svoju skladbu s gymnastickými prvkami. Cvičenie vyjadruje radostnú mladosť našej dospievajúcej mládeže, ktorá sa chce dobre pripraviť na svoje povolanie a prispieť k splneniu spoločných úloh. Živá rieka všetkých účastníkov stretnutia mládeže na Dunaji na prehliadke ulicami Bratislavy manifestovala za nerozbornú družbu Čechov a Slovákov za mier na celom svete. Mlaď vyjadrila svoje odhodlanie prispieť vlastným podielom k splneniu úloh vytýčený 11. zjazdom našej strany na dovršenie výstavby socializmu v celej našej vlasti.
Posledný deň telovýchovných slávností bol veľkým sviatkom najmä pre ženy. Predviedli skladbu Ladnosť a harmónia, ktorá patrí medzi najťažšie. Ženy zo závodov a roľníckých družstiev, z úradov i domácností po dobrej príprave čestne obstáli na hlavnom vystúpení. Vedľa našich žien cvičia tu aj členky Sokola z Viedne. Ani pri jednom cvičení nevyznela tá krása harmonických pohybov ako v tejto skladbe, ktorá je vyjadrením prísahy našich žien brániť mierový život. Cvičenia zakončujú muži skladbou Večný ruch, večná nespokojnosť, oplývajúcou mnohými prvkami pohybu. Záverečný obraz, symbol družby medzi oboma našimi národmi. Večer posledného dňa patril víťazným súborom súťaže tvorivosti mládeže. Je medzi nimi aj súbor Javorina z Brna so slováckymi tancami. Stretnutie mládeže na Dunaji sa končí, no pieseň a radosť, ktorá tu znela, bude sa ďalej šíriť do všetkých krajov našej vlasti. Rozlúčenie je veselé, veď na dni prežité v radosti a priateľskej družbe v meste nad Dunajom budú všetci ešte dlho spomínať. Rozlúčenie bude len krátke, veď onedlho sa všetci začnú usilovne pripravovať na ďalšie stretnutie, ktoré bude o 2 roky v dňoch druhej celoštátnej Spartakiády v Prahe.